Otvoď ma. No. Ťa natáčam. Ideme. No. Tak ideme. Na čo to bereš ty koho? Rozbíjať cigáni. Počkaj, cigáni. Ne, počkaj, tak sa berem. Zavi dvere. To je. Mamo, piči. To je. Vodítko, nie. Počkaj, tu Roman, počuješ? Tieto BMX-ky, one vlastne, čo je na nich také drahé? Oni sú ľahké, alebo majú dobré náboje, alebo... Dobre, hrubé náboje. Pozri si, aký stredný náboj tu má, pozri. Hrubý. No a tak to je... Stredný, klukový riadiel. ideme. Pozri, aha. Jaký hrubý. Napríklad táto stojí okolo 5 však. 5, 6, tak. A Baskia, pozri, teraz nespustí koleso, nejebne. Nie, ale čo je na tom také drahé? Tu sa bol... Počkaj, lebo chápeš, ale na tomto... Na tomto tak Durocerán. No vieš, ale... Ideme, hej. Počuješ, no, poď. Padaj dopredu. Treba. Ahoj, super. To si normálne. Reflexný kokot. Nemám svoju baterku. Čo? Nemám svoju baterku. Čo? Ja mám reflexný kokot. Máš baterku? Ja nemám. Skočím pre baterku. Dobre, skoč. Skočím pre baterku. Ja? Skočím pre baterku. Něco späť. Jaký debil. Začnem to strieľať, poďme, mám. Ešte mám 3 návody. Kam ide? No za Za to.